Co tebe je? Pepana Jana. No, vidíš, babka, jaká som ja? Čo? Čo sa hnievaš? Čo sa ty hnievaš? Čo? Pozri sa, no, pozri sa na vodu. Maminka už doniesie. Oni si tam dávajú šalát, žerezňu. Oni žerú všetci dokola im. Maminka, už to chystá, už to bude mať. No, a babka, že sa budete dobro. Myslíš, že mu treba dať do fusaku Inka? Pozri sa, čo to ten ujo robí? Čo to robí? Ťa točí. Ty raz budeš hviezda, že? No, budeš mať takú spomienku. No, svieti svetielko však, bliká. No. Teraz skáka. Obraneček je Prienku. tu je prienček. Pozri sa, 120. Jaj, to je tvoja kamoška. Akože kamoška. To je tvoje? Ja neviem. Aká je tá torta? Výborná. Mám čo tu ja neviem. Kto to robí? Nejaká známa vaša, či... Nejaká... Deti, koľko vás je? Kto to tu je v tej krásnej postejke? No poď. Na mňa sa mračil. Poď. No, môžeš byť takto pri mne pritúrená. Že tvoja krstná mať? A jaký Kto máš mi pôjde? lásky, aký máš Kto zrob? mi púži? A tak teplého čaju, hej, zroba, to tam daj aspoň. A však jedla pred štvrtou a je 3 štvrtá. Lenka, chod sa pomaličky chystať. Chystajte sa, no. Daj, Lenka sa. Lebo to sa tak, ako sikajú. Choď, normálne choď. Máš tam aj prebalovací pult. Áno? Hej. Tak sa ti vyjde. Čo moja? Daj si kľúč. Či je babka hryze? Tu máš ten sveter? Ukáž potom. Ukáž, ako si to zošla. Ten sveter pod tým nohavicom, či to máš len tak kúpené? To sa len To tak som zlato. sa len tak Daj to sem. Ale pekne.
Chceš to aj zapnúť? Tak bolo by dobre. Hej. Nehýbaj sa. Bude to také malé pokúčko, že... Dobre, to máš. Dobre, daj nám to schválené. Aj druhú? Neže iba jednu chceš. Pekné to. Práve od rana nikto a potom zrazu. No. Nevieš, komu sa máš prv venovať. Rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Karolína, Sabína, Timea, Veronika, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás poznačujeme znakom kríža. Aj vy, rodičia, krstní rodičia, poznačte deti na čele znakom Krista. Sláva Bohu na výsloho hostia. Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho vás pomažeme olejom spásy. V Kristovi, našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval týmto deťom nový život z vody a z Ducha Svätého. Budeme odpovedať 4-krát velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vylievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanílium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoje služobnice, a veci ich vo viere cirkvi povolal prameňom znovu zrodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste tieto deti na krst. Dobrý Pán Boh im dá večný život v tejto sviatosti. Deti sa znovu zrodia z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa
ste boli pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Zriekajte sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutkov, aj všetkých jeho pokušení. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby vaše deti boli pokrstené v tejto viere? No, ruky, kde sú nohy vyššie? Kde sú nohy vyššie? Vyššie, opačne. Nebudeme Veronika. Veronika, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slavu, jemu na spasu, nám na radosť a svetu na osud.